Koľko sústredeného času venujete deťom? Myslím takého toho naozajstného. Keď odložíte mobil, sadnete si, ste tam myšlienkami, aj vašimi slovami, aj skutkami. Že jednoducho sedíte a vnímate seba, svoje city, pocity, máte aj nejaké emócie a to dieťa vás vníma. Pretože čas je jediná vec, ktorú máme, ktorú môžeme venovať či už v práci, nejakým povinnostiam, ale aj našim deťom. Práve o čase sa budeme rozprávať s mojimi hostkami po mozaike so školou rodičovstva. Opäť Saňou Filkorovou, Ahojte. Ivkou Havranovou Ahojte. a Ľudskou Kazdovou. Krásny večer. Takže poďme k tomu. My sme v poslednom podcaste rozprávali o emóciách a pekne sme tam ku koncu, už to prichádzalo, že dôležitý bol ten čas, že keď tie emócie nie sú v tej najvyššej svojej hladine, tak sa môžeme aj o emóciách s deťmi porozprávať, čiže potrebujeme si na nich nájsť čas. Tak poďme si možno že povedať, že prečo je vlastne, prečo to asi každý si povie, že však to je samozrejme, ale že prečo to je vlastne dôležité si nájsť taký ten naozaj veľmi efektívny a prítomný každodenný čas s našimi deťmi. No, minule vykopávala hňa, tak hni, ak dovolíš, tak ja teraz vytiahnem príhodu. A ja som relatívne dlhú dobu v minulosti, budem to všetko dávať do minulého času, lebo verím, že to tak už nie je, teda viem, že to tak nie je, ako podnikateľka. A všetko mi dávalo zmysel, veľmi mi aj to moje podnikanie ma naplňalo, dávalo mi zmysel, robila som ho s radosťou, ale zároveň som si uvedomovala, že mi berie veľa času. A kým deti boli malé, teraz už majú 17 a 14, tak možno je to šťastie aj tým, ale kým boli malé, tak som často tam mala taký ten pocit, že nie som dosť dobrá, že im nevenujem dosť času. A keď to bolo, mamina, zase ideš tam a zase musíš ísť preč, tak často som s tým bojovala sama so sebou, že naozaj asi by som im potrebovala, chcela, mala venovať viac času. A práve keď som si rozkľúčovala tieto 3 otázky, či mala, chcela alebo vedela dať viac času, že čo je naozaj dôležité. A jeden veľmi, veľmi silný moment, a to vtedy Baša bola naozaj ešte malé dieťa, mala nejakých možno 6-7 rokov. A sa pamätám, že ja som ako keby naozaj v čase, keď som mala toľko veľa roboty, našla si naozaj uprostred dňa čas a išla som s ňou na plávanie. A ona vyliezla z tej vody a povedala mi, maminka, ešte tu budem 3/4 hodiny, tu kľudne môžeš ísť naspäť do práce. Už len to, že naozaj sme tam išli na to plávanie a že videla, že tam som a sme tlieskala, že ako je to parádne ide, že už preplávala celú 25-ku a ona si to dieťatko proste uvedomilo, že som z tej práce odišla, že som jej naozaj venovala to, čo potrebovala v tú danú dobu a to bol pre mňa tak silný zážitok, že odvtedy naozaj som vedome pracovala s tým časom, ktorý som bola s nimi. Takže to naozaj, lebo to bol tak silný zážitok, že ani nejde o to, že byť tam naozaj celé po obede s nimi a dennodenne, ale to, že byť tam prítomná úplne naplno a môže to byť naozaj krátky, to bolo vtedy 20 minút. Takže to bol pre mňa tak silný zážitok, že podľa mňa toto je dôležité, že ani nie je tak kvantita, ale kvalita. Presne to počujem, že to je to, čo potrebovalo to dieťa. Že opäť sa vraciame zase ešte 2-3 časti dozadu k tým našim potrebám, že aj vlastne s tým súvisia všetky tie naše emócie, ale aj naše vlastné pocity. Že keď budeme vedieť, aké sú potreby toho nášho dieťaťa, tak to vieme pekne poskladať do toho nášho dňa a rozhodnúť sa, že ako budeme venovať ten čas. Tak. A ešte to má obrovský presah, ešte dokončím tú historku, lebo ona potom z toho plávania prišla domov sama a úplne hrdá, že aká ona to teda zvládla, ona z toho, maminka, pozri sa, ja som ešte ani nezabudla som ani šlapky, všetko som si nesla sama. Takže naozaj aj bola naplnená, vyživená tá potreba, ktorú to dieťa malo a zároveň to malo ten obrovský dosah dôvery v seba. Že nemusela tá mamina so mnou byť celý ten čas, ale mi dôverovala natoľko, že prišla som sama domov. Čiže ešte aj tento presah tam bol v tom príbehu.
Mne celý čas, keď ste dali túto tému, ide taká mám potrebu vysloviť také ocenenie. Aj všetkým mamám, ktoré nám písali a ktoré sa pýtali, akým spôsobom majú s tým časom narábať, pretože ja som sa zamyslela nad tým, že ja si teda nepamätám, že v minulosti moja mama alebo moja stará mama sa zaoberali touto témou, že koľko času mi majú venovať. Ale ten život plynul inak, ale my sme sa dostali v tomto čase, v ktorý žijeme, do bodu, keď sa s tým skutočne zaoberáme. Ja si myslím, že už to je veľa, keď sa s tým zaoberáme a hľadáme tú rovnováhu alebo tú správnu odpoveď. A ja by som možno nadviazala na emócie troška takým iným spôsobom. A ja by som možno dala takú úvahu, že to asi nie je o tom, že dostaneme návod, že toľkoto času treba tomu môjmu dieťaťu venovať a teraz mi cinká nejaká pripomienka. Ale ja si myslím, že celá táto téma, aj to, že my sa s ňou vôbec ako matky, ženy zaoberáme, a ja verím, že inšpirujeme aj mužov, súvisí s tým, že my by sme mali začať cítiť veci. Také, že cítiť, ako by to bolo asi správne a byť k sebe taký pravdivé. Tak si povedať, no jednoducho to nie je o tom, že by som mala, lebo niekto mi to povedal, ale že to je také pozretie sa tvárou v tvár, takej vnútornej pravde a jednoducho povedať, že na čom v skutočnosti záleží. Pretože my ako ľudstvo a vôbec ten súčasník podľa mňa čelí práve tomu, že sa zaoberá témami ako s časom, ako so sociálnymi sieťami, ako s rôznymi podnetmi, ktoré dostávame. Mali by sme byť ešte lepší a mali by sme sa stále vzdelávať. Aj čas by sme mali venovať rodine. Ale ja si myslím, že nás to volá urobiť si taký poriadok, takú inventúru. Skutočne tak povymetať tie kúty z toho, čo sme navláčili zvonku a pozrieť sa na to, ako to ja chcem mať v tom živote. A skutočne si začať tvoriť ten život v rovine, že nielen rozprávať, pre mňa je dôležitá tá rodina a keby som mohol viacej času, tak ale dať si skôr otázku, ako to urobím. Ako to urobím, aby som tej rodine venoval skutočne ten čas. Nie len hľadať zvonku, ale ako to urobím ja. A ja si myslím, že každý tu v tomto bode čelíme, že máme zobrať tú zodpovednosť za to, ako prežívame ten čas s rodinou a skutočne si to vypovedať a nastaviť a hľadať to, ako to vyhovuje práve tej ktorej rodine, respektíve mame alebo otcovi. Takže ja môžem dať iba nejaké tipy, že mne sa to časom hodne menilo, pretože ak sa mi menila realita, tak sa mi menila aj táto vec, ale súhlasím s tým, čo si povedala Luci, že tam nejde o kvantitu, tam ide určite o kvalitu a ide tam o to, aby sme sa naučili žiť v prítomnosti. Ja sa to nebojím povedať aj v takomto ezoterickom duchu, pretože jediné, čo máme, je tá prítomnosť. A povedzme si otvorene, že my žijeme častokrát uväznení v minulosti a vyčítame si možno, že ani minulý týždeň sme nestihli sa deťom venovať, ale to už bolo. My sa máme zamyslieť v tomto bode, ako to urobíme, ako to uchopíme a ako to jednoducho naplníme a tam neexistuje, že budem hľadať, že niekto to robí lepšie, horšie. Ako to idem urobiť ja. A to je práve tá voľba, tá samostatnosť, ktorú do toho dávame. A nie určite si hovoriť, no v budúcnosti sa budem venovať, keď toto vyrieším. Určite sú také obdobia v živote, ale tá pointa je nastaviť to tak, aby som to skutočne žila, nielen o tom hovorila. Takže ja môžem dať také moje príklady, že ja som teda mala normálne nastavený jeden deň v týždni, kedy som prišla skôr z práce a jednoducho som si až tak príkazom som si dala a teraz budeš tu prítomná, pretože aj to je nejaký zvyk a nejaká zručnosť a nejaké, aspoň u mňa. A jednoducho som si povedala, tu budem prítomná a tu sa budem venovať tým deťom. A časom som to samozrejme rôzne modifikovala, až som prišla na to, že stačí 20 minút denne sa im napríklad plne venovať. Ale takže sa o ne zaujímam, že rozprávam o mojich pocitoch, o mojich emóciách, čo sa mi stalo, ako som to prekonala. Ľudia vôbec milujú príbehy, znamená, ako sa mi niečo podarilo, ako sa mi nepodarilo, ako som zlyhala, ako som urobila niečo inak.
A do toho my môžeme, použijeme také slovo zašmodrchať, takú otázku, a čo by si chcela robiť zajtra? Keď mám tu určite čas, môžeš počítať s tým, že ja tu ten čas pre teba mám a čo by si rada robila zajtra. A to dieťa môže povedať, nie je to jedno. Ja hovorím, super, tak uvaríme spolu puding. Nemusíme reagovať na ten podnet a často v určitom veku, hej, môžeme dostať takú odpoveď, mne je to jedno, hej, s určitým tónom. Ale to je tiež zdroj nášho učenia, zdroj takého nášho trénovania sa v tej rovine. Som tam ten líder, som tam ten, ktorý má to uchopené a rozmýšľam, že už dlho rozprávam, pretože milujem túto tému, ako nám prichádza do tých našich životov v takých rôznych modifikáciách, ako nás pozýva k tej kreativite a hľadaniu toho správneho pre nás. Hej. Ja použijem slovičko prevencia. Ty si to, Ivka, použila v minulom podcaste. Zazdielam zároveň svoju skúsenosť a svoj zážitok. Ja som pred pár rokmi vyhorela práve pracovne, ale to vyhorenie mi prinieslo takú príležitosť zamyslieť sa nad tým, že naozaj som ten čas, aj keď napriek tomu, že som tvrdila, že rodina je pre mňa na prvom mieste, tak keď si tu teraz zodpovedne zodpoviem tú otázku, či to tak bolo, tak ten čas tomu nezodpovedal, alebo teda pomer toho času aktívne tráveného s deťmi, keď boli ešte menšie. Takže slovičko prevencia mi napadlo práve preto, že je výborné nedospieť až do tohto bodu, kedy nás život a okolnosti prinútia zamyslieť sa vôbec nad tým a rozhodnúť sa, že idem to zmeniť. A zase poviem takú múdru vec, ktorú niekto povedal, že dnešok je prvým dňom zvyšku tvojho života, čiže nezáleží až tak na tom, čo bolo v minulosti, ale ja sa rozhodnem teraz zmeniť a žiť v prítomnosti a meniť tú svoju budúcnosť a vytvárať zároveň spomienky so svojou rodinou. Takže je to pre mňa taký dôležitý bod, odkedy sa to udialo. Naozaj vedome sa zamýšľať nad tým, koľko času a ako ho trávim spolu. A moje deti sú už veľké. A najkrajšie chvíle pre mňa sú, keď sedíme a rozprávame sa. Či už zdieľame príbehy, alebo sa proste rozprávame bez toho, aby sme sa pozerali do mobilu, aby nás vyrušoval nejaký neodložený riad a podobne. Takže toto sú také vzácne chvíle a myslím si, že to je to jediné, na čom záleží byť naozaj tak aktívne spojený. Už si to aj ty povedala, že tá prítomnosť, a to mi dáva takú opäť, že nádej. Nádej bola veľakrát už spomínaná v našom podcaste, pretože my mami v tom, ako chceme byť dokonalé a zvládnuť všetky tie naše role, tak aj na tejto, ako mama nám veľmi záleží a dokážeme sa utápať v tých, aj sama za seba hovorím, v tých výčitkách a v tých pocitoch viny, že no mala som a toto som nemala, ale vtedy som asi nemala inú kapacitu, ani žiadnu, ani emočnú, ani neviem akú, tak môžem to zmeniť presne, že teraz, že to mi dáva stále nádej, že dobre, tak zase dnes, tak ako to môžem mať dnes. A úplne súhlasím s tým, že zároveň aj každé dieťa má iné tie potreby, že niekto je viac, že poďme sa hrať, niekto rozprávať. Moja dcera sa ma vždy spýta, že ako si sa mala, čo si a rozprávaj mi. Včera som mala taký coachingový hovor, hovorí, že tak ako si to robila, no povedz mi, tak normálne chcela si vyskúšať, aké to je, keď je koučovaná a chcela vyriešiť veci za iných, že dobre, tak sa vrátime, budeme riešiť len teba, ak máš nejakú tému, tak sa jej to veľmi páčilo a naozaj ten čas, že som tam len pre ňu a že to spolu zdieľame. A čo to prináša tým deťom? Okrem za mňa hneď prvého, že toho pocitu bezpečia, takej blízkosti, toho, čo nám mami aj v dotazníku, ktorý sme dávali k dispozícii, hovorili, že oni túžia po hlbšom vzťahu so svojimi dcérami, keď hovoríme o dcérach napríklad konkrétne, že chcú, aby tá dcéra za nimi prišla v hociakom veku a zdôverila sa im, ak ich niečo trápi. No za mňa, ak môžem, tak im to dáva len si skúste precítiť, aké to je, keď vám niekto povie, vidím ťa.
A myslím si, že to, že ten čas v prítomnosti, v tej plnej prítomnosti tomu dieťaťu alebo komukoľvek dáme, tak vlastne im hovoríme, že vidím ťa. A to je naozaj nielen pre budovanie vzťahov, ale to je až základný stavebný kameň pre budovanie seba dôvery. Áno. Že viem, že som pre niekoho dôležitá, to je veľmi dôležité v rámci toho budovania sebaistoty a seba dôvery, je to veľmi dôležitý stavebný kameň, keď nám niekto povie, že ma vidí. Ja som mala jeden taký veľmi silný zážitok, keď sme robili také cvičenie, pamätáš si ho asi vy? A to bolo neskutočné. Naozaj navnímať, že tá druhá strana tam je a naozaj ma vidí takú, aká som, nehodnotí, neposudzuje, prijíma. To je neskutočný pocit. Takže toto dávame tým deťom. Stavebný kameň do batôžka seba dôvery. A dávame dobrý pocit. Pretože to stále bude platiť, že my si nepamätáme, čo sme jedli pred rokom, ale pamätáme si, aký máme z toho pocit. Ako sme večerali s tou rodinou a či tam bol dobrý pocit, alebo či tam bol nejaký iný pocit a nepamätáme si, ako bol ochutený ten guláš, alebo či bola dobrá chrunkavá slaninka na tých haluškách. Takže budeme mať z toho dobrý pocit. A ja si myslím, že keď som tak vás počúvala, že v podstate aj my v tých podcastoch ako hľadáme slova, ako vhodne opísať niečo, čo je v podstate jednoduché. Sorry, ja som si zase neodpustila toto moje obľúbené spojenie, pretože ono je to ísť do tej komunikácie, ísť do toho každého dňa s čistým zámerom, že som tam pre to dieťa, že ho vidím a že ho začínam vnímať. Začínam si všímať to, čo ja niekedy hovorím, že to je taký ten syndrom shining eyes. Počuli ste to niekedy? Že to je, že ja ako mama, ja si iba všímam, kedy tomu dieťaťu žiaria oči. A len sa skúste možno pozrieť na to dieťa bez posudzovania, bez toho, že by ste chceli niečo riešiť, ako sa pozerá na tie sociálne siete. Že či tam sú shining eyes, alebo či tam vidíte niečo iné a začnite vnímať, že kedy sa mu tie oči rozžiaria, že či je to pri tých sociálnych sieťach, pri určitých typoch, ja neviem, čo tam pozerá, tak sa vtedy zastavte a sadnite si k nemu a pozrite sa a spýtajte sa, čo tam vidí. Čo tam má, čo tam vnímalo v tom celom a začnite rozprávať vy. Mne to niekedy pripadá, ja som to už asi aj niekde povedala, že každá mama a otec by mali byť sociálnou sieťou k tým bežne dostupným, tým elektronickým a mali by práve tým, čo dávajú cez ten pocit a cez ten čistý zámer, tými, ktorými zistia, kedy sa tým deťom rozžiaria oči. A u Rebeky to môže byť, keď hovoríš príbehy, alebo hej, u mojej mladšej dcery je, keď povieme, čo dáme rande, pôjdeme sa troška pomotať po meste, alebo keď, ja neviem, pri staršej dcere je to určite, keď jej poviem, ideme variť a ona miluje variť so mnou a vždy sa hráme, kto je šéf kuchár a kto je podšéf kuchár, to som už tiež hovorila, ale to sú proste naše rituály a nič komplikované to nie je, ale a nemusíme ani vymýšľať ďalší bicykel, len sa držať toho, čo nám robí radosť. A to súvisí s tým, aj s tými emóciami, robiť si radosť, tešiť sa, mať takú obyčajnú, jednoduchú, dobrú náladu, ktorá spôsobí, že sme a možno fakt zistíte, že to nemusia byť žiadne komplikované veci, ani cestovať cez pol planéty, ale že my to cestovanie a to užívanie si toho dňa si môžeme sprostredkovať aj doma tým, že začneme len všímať si, kedy nám žiaria oči. Nechám tak doznieť, lebo to je za mňa silný point, tak ako bol v tom predchádzajúcom, že ten cit a pocit a emócie. A tu som tiež vnímala, že ešte takú vec by som tam chcela len tak doplniť, že keď tá mama tam bude pre to dieťa, tak v prvom rade by sa mala aj cítiť. Najskôr sa tak sama k sebe zase vrátiť k tomu, čo je pre ňu dôležité, čo cíti. A potom bude vidieť aj tie shiny eyes, lebo to bude cítiť aj ona, že tam ten čas bude úplne inak plynúť.
A my sme sa inšpirovali vami, keď sme v jednom podcaste hovorili o rituáloch, že čo robíte, tak my sme sa už hrali na chyžné a na kuchárky. Veľmi, áno. Vo veku okolo 10 rokov je to výborná hra, že sa rozdelia tie funkcie a hneď sa inak upratuje, keď človek je chyžnou vo svojej vlastnej izbe. Aj checklist môže byť. Úplne všetko, áno. Takže keď išla upratovať svoju izbu ako keby svojej najlepšej kamarátke, že ju chce prekvapiť, tak ako to urobiť inak, ako to urobiť hrávo a s radosťou. U vás čo svieti? Kedy svietia oči dievčatám? U nás pri varení, pri staršej a veľmi rada s ňou varím, veľmi rada s ňou trávim čas v kuchyni. Priznám sa, že Kristínka je lepšia kuchárka ako ja. Takže ja si to užívam. Vyslovene si vychutnávam tú prítomnú chvíľu, ako ona tam experimentuje a ju to baví. Takže jej svietia oči vtedy. Mladšia dcéra tancuje hip-hop, takže byť parťačka pri hip-hope je pre mňa veľmi náročné. Ale máme jedno video. Ja som sa chytila. Spred pár rokov, kedy sme si dali spolu tanček, vtedy sa ešte dala nahovoriť, že poďme spolu urobiť ten tanček. Viete, čo je taká móda, módny trend bol na sieťach a ja som si to veľmi užila, pretože ja milujem tancovať. Ale už teraz sa to nedá. Už som ju nahovárala. Poď, ideme si urobiť. Už nie, už to teda neprešlo. A ja vnímam pri mladšej, ona sa... Poviem to, verím, že to bude v rámci taktu v poriadku. Je taká uzavretejšia a keď máme tie chvíľky, že sa otvorí a rozprávame sa a ja som veľmi plne prítomná, pretože práve to sú také pre mňa také vzácne chvíľky, tak vtedy vidím, že aj ona je uvoľnená a vtedy je tiež svietia oči, že ju niekto počúva a som tam plne prítomná a neposudzujem ju. Takže ja vnímam napríklad u tej mladšej, že toto je pre ňu veľmi dôležité, aby nebola posudzovaná, aby bola braná tak, ako je. Ale to určite aj pri staršej, ale keď sa rozprávam o tých šajných momentoch, tak toto mi napadlo. Tebe ešte? Ja to zase trošku inak uchopím, lebo aj mojim deťom svietia oči pri veľa veciach, ale ja som si uvedomila inú vec a za toto vám chcem poďakovať, lebo minule Miroslav prišiel a že musí povedať, že je trošku žiarlý, lebo že som Olivera ťapla po zadku, keď si niečo neviem, čo robil v kúpeľni, asi si dával copík, lebo má teraz také dlhé vlasy, prepáč, Oľa. A ja som si uvedomila, že stav, kedy mne žiaria oči, keď sa na nich pozerám, tak to je to. Že naozaj udržať si ja ako mama, lebo tiež asi to nie je v tom všetkom, čo zažívame a čo nám beží v mysli a čo všetko potrebujeme cez ten deň urobiť. Ale všetky situácie, keď som sa na nich pozerala tak, že mi žiarili oči len tým, že som sa na nich pozerala, že som ich videla ako tie nádherné bytosti, tak to boli tie chvíle, kedy všetko išlo nejako ľahúčko. Takže za toto vám chcem veľmi pekne poďakovať. To je síce pekné, ale to si naznačila si, Ľudská, že aby sme boli schopní to vidieť, tak my skutočne potrebujeme upratať najprv seba. Ja použijem teraz ten výraz od tých chyžných, že upratať. Pretože nielen navonok. Ja mám niekedy taký pocit, možno to bude také drzé, ale ja mám niekedy pocit, že viacej chceme upratať okolo seba, ako upratať v sebe. A ja si dokonca myslím, že keď som mala ten syndrom, že upratovať každý šuflík, každú škáru, že to bol dôsledok toho, že som veľmi... To nebolo ani túženie, ale to bolo niečo až za tým, čo som si ani neuvedomovala, že ja si najprv musím fakt upratať v sebe a mala som potrebu upratať najprv vonku, alebo to tak reprezentovalo tú túžbu a tú potrebu. A ja si skutočne myslím, že je to o leadershipe v rodinách v tom, že my potrebujeme mať vyladené v podstate tie schopnosti na to, aby sme sa, už tu zaznelo v predchádzajúcej epizódke, že mať schopnosť sa zastaviť a iba tak pozorovať. Iba tak nič nám nikdy neujde, keď sa zastavíme a pozorujeme a vnímame to dieťa cez práve optiku, že som tu pre teba, iba chcem zistiť o tebe to, čo možno nie je vypovedané a čo si možno neodvážime povedať.
A ja to milujem, to pozorovanie, ja to robím stále a s mladšou dcerou, keďže býva ešte s nami, tak som si všimla, raňajkovali sme pred 2 dňami a 4 stoličky v kuchyni a zistili sme, že jedna mala vyložené nohy na jednej stoličke prázdnej a druhá na druhej. A rovnako sme jedli. Že úplne, že tam bola synchronicita taká. A dneska ráno mi to dcéra pripomenula. A k tomu sa chcem vrátiť, že práve tie chvíľky, ktoré my prežijeme, oni nezmiznú. Oni v nás zostanú. A my máme každý deň možnosť vytiahnuť tú chvíľku, tú krásnu s tými žiariacimi farbami a takého toho pokoja. My máme možnosť to vytiahnuť na druhý deň a povedať, to boli včera super raňajky, čo? A tá dcera možno povie, že A my máme možnosť vytvárať taký protiklad k tomu, že tá snehová guľa ťažkých emócií a možno toho, na čo sa sústreďujeme, že poďme vytvárať snehuliakov z tých pekných zážitkov, snehuliakov na schvál, lebo to viacej guľ môžeme dať na seba. A pozerať sa na to dielo z pohľadu, že čo sa nám podarilo vytvoriť a znova sa k tomu vrácať a hovoriť, toto je veľmi fajn, toto ma veľmi pozdvihuje, mňa to veľmi teší, že sme mali spoločné raňajky, obed, večeru, že sme spolu varili, tancovali, alebo že to, jak som ťa ťapla po tom zadku, to bola trúfalosť, čo? Takže my to vieme ako keby sa spätne k tomu vrácať a urobiť tú chvíľu ešte takou pozlátenou, ešte takou viacej vedomou, že ju opísať, že to bolo super, alebo ďakujem ti. A tieto chvíle, tieto snehuliaky by podľa mňa mohli roztopiť alebo tak vcucnúť do seba tie úplne nezvládnuté emócie, o ktorých sme hovorili minule, že to je tá snehová guľa, ktorá tam niekde je, ktorú si stále niekde pripomíname, ale že keby sme ju skúsili len zobrať a poďme ju pretvoriť na niečo, čo budeme vlastne posilňovať tým, keď dáme tomu pozornosť. Lebo my sa častokrát vraciame práve k tým veciam, ktoré sa nám nepodarili, ktoré sme nezvládli, ktoré sme sa cítili, ja neviem, a chceme to nejako odčiniť, ale vlastne sa v tom cyklíme, lebo z toho reálne nevyjdeme. Ale toto mi príde ako, je lepšie, tak poďme to nahradiť teraz 3 novými nejakými spomienkami, ku ktorým sa môžeme vrácať. Ja ešte už minula som chcela zareagovať na túto tvoju, že ako mami si často nesieme v sebe, že ako sme v minulosti reagovali, koľko situácií sme nezvládli. A ja som raz urobila taký experiment a ja som sa o tom porozprávala s deťmi. A pýtala som sa ich vyslovene, že ako to vnímate vy, lebo ja teda si uvedomujem, že som narobila kopec chýb. Že kopec situácií si uvedomujem, že vedieť teraz to, čo viem a byť tak vedomé tu a teraz, tak asi by sme zažívali úplne iné chvíle. A oni na mňa obidvaja takto pozerali, že ty o čom točíš? Akože, o čom ty mama rozprávaš? A hovorím, no, že akože viete, aj máte nejaké stopy, že také. A oni obidvaja úplne povedali, mamina, ako ty čo riešiš? Prečo to nosíš so sebou? Vyslovene starší syn mi povedal, že nie. Na čo by mi to bolo? Takže niekedy je možno dobre si pozrieť, možno, že sa otvorene o tom porozprávať, je zasa ukázať ako líder tú zraniteľnosť, že ja to v sebe niekde nosím, ale nosím to len preto, lebo viem, že som vám ako keby nedala to, čo si teraz myslím, že som mohla dať a ja som dostala teda tú spätnú väzbu, že oni to tak vôbec nevnímajú. U nás to bolo podobné. Tiež sme sa o tom rozprávali a tiež nebola žiadna reakcia. Áno, presne táto chvíľa mi zničila zvyšok môjho života. Mami vtedy si urobila. Nie, že vôbec. Takže to bolo také potešujúce a určite mi teda padal kameň zo srdca, ale to neznamená, že ďalej nebudem pokračovať. Práve naopak, je to také povzbudzujúce, že ak toto všetko, čo som urobila s tým, čo som mala k dispozícii a ako som najlepšie vedela, to si treba povedať, nemalo takéto následky, tak keď to budem ešte lepšie a keď sa naladím na ten cit, tak naozaj môžu vzniknúť. Vlastne pripravím to dieťa do života tak, aby si vedelo s ním poradiť. Ja som sa častokrát zamýšľala nad tým, že či ja mám istotu, že keď aj robím všetky tieto experimenty alebo teda tieto pocitové veci a
a myslím si, že to takto je lepšie a ako ja som to zažívala, že či ja mám istotu, že to padne na tú úrodnú pôdu a že to dieťa to pochopí, že to pobere, že sa bude podľa toho správať. A ja si myslím, že my tú istotu nikdy nemáme, že my si musíme pripustiť, že my môžeme dať do toho skutočne to, čo si myslíme, že robíme to najlepšie, aj keď ja som v tomto ohľade troška taká prísna v tom, že nielen si myslieť, že robím dobre, ale skutočne sa v tom vzdelávať. Ja si myslím, že dneska potrebujeme nejaké iné pohľady na to, ale tak celý podcast v Mozaike je o tomto, že skladáme tú mozaiku tých vecí, ktoré by sa nám mohli hodiť do výbavy. A my nemáme istotu, že to padne na úrodnú pôdu a my máme iba jednu istotu, že keď dáme práve ten čistý zámer a dáme to z toho najhlbšieho citu a z tých takých tých čistých zámerov, skutočne z čistých zámerov, že to je to jediné, čo môžeme dať a že ostatné je už na voľbe toho dieťaťa. Že tam nemáme tú pripútanosť toho, že chceme to takto a takto to proste budeme niekam tlačiť, ale naozaj, že to uvoľníme. Dnes hovoríme o čase. Ten náš čas sa blíži k svojmu záveru. Bolo to úplná totálna prítomnosť podľa mňa. Tu sa tak poprepájali veci. Tak skúsme to ešte tak zhrnúť, že čo to teda znamená pre mňa ako mamu, pre dieťa, keď mu venujem ten čas, možno ešte aj zabrnúť do tých potrieb, že ktoré všetky potreby tam vy vnímate, ktoré sme dnes ako keby nepomenovali, že toto, ale už aj od toho vidím ťa, tak za tým sú minimálne 2-3 potreby, ktoré tým naplňame, že skúsme urobiť z toho teda toho snehuliaka, alebo teda jednu veľkú základnú guľu. Mne tam taká mozaika sa skladá z toho, že naozaj poznať seba, čiže vedieť, aké mám ja potreby. A keďže my už sme zodpovedné, dospelé ženy a bytosti a mami, tak vieme, že my sme tie, ktoré si tie potreby máme zabezpečovať. I nečakáme, ako to dieťa ešte v istom veku si niektoré potreby nevie zabezpečiť samé, takže ten rodič mu ich musí naplňať, ale my vieme, že my sme zodpovedné za to, ako sa cítime. Takže keď si uspokojíme my svoje potreby, tak vyjasniť si, čo je pre mňa dôležité, akou mamou chcem byť, aký domov chcem vytvárať. A potom už je úplne jednoduché cez ten cit, zase sa vrátilo, dnes mi to tak aj v tej predošlej časti rezonovalo, že keď sme v tom kľude vnútornom a naozaj cítime, tak tam budeme vedieť, čo máme robiť a koľko času to dieťa potrebuje, čo potrebuje. Že keď mám naplnené ja svoje potreby, tak potom veľmi s ľahkosťou to presúvam do toho vonkajšieho prostredia a viem navnímať, aké potreby potrebuje to moje okolie a do akej miery je mojou zodpovednosťou im to naplniť. A potom už len kvalitne naplňať. Hotovo. A mne tam ešte ide také, že my ten život by sme nemali prežiť, ale mali by sme ho zažiť. A práve tie deti nám vytvárajú priestor, aby sme hľadali rôzne formy toho zažívania. A ja si myslím, že to je hodne aj o tom, že nás to pozýva možno späť k tomu, aby sme vytiahli aj zo seba to dieťa a povedali si, tak teda už keď to dieťa mám, tak to roztočím tak, ako sa na deti patrí. To je krásna pozvánka. A ja to tak uzatvorím, že je dôležité si aj dopriať čas na to, aby sme sa spoznali, na to, aby sme si vedome vytvorili tie spoločné chvíle, na to, aby sme možno tie automatické vzorce správania alebo tie automatické reakcie zmenili a aby sa to uberalo tým smerom, po akom túžime.
No, toto ja všetko zhrnie. Vy ste mi dobre nahrali, pretože my v tejto štvorici nenakrúcame len podcast, ale pripravili sme aj taký skvelý e-book pre mami s dcerami. Takže všetky mami, ktoré máte dcery a chcete nejaké zaujímavé tipy na tie zážitky, o ktorých hovorila Ivka, aby sme len neprežívali ten život, ale naozaj zažili možno niečím novým, čo ste ešte neskúsili, tak nám určite napíšte napríklad do komentára k tomuto nášmu podcastu a my vám ho veľmi radi pošleme. Za nás tento čas nám vypršal, skoro 35 minút trval podcast o čase a ja zo srdca ďakujem Ľudke Kazdovej, Ivke Havranovej, Heni Filkorovej a tešíme sa na vás opäť na budúce. Majte sa krásne. Ďakujeme, majte sa krásne. Čaute.